Klaus, sme sa pozriekali. Brata máš na druhej strane. Ty ide, veď a riadne kolenom išiel do teba, kokot. Dobre si ich prešprintoval. Dve minúty do konca. Pekná Júlo, pekná Júlo. Raj, bi. Pekne, pekne. Je! Pička. Hraj, hraj. Hraj! Pekne, 5 na 3. Bá, už koľko týčiek dneska? Do piči. Na modrú. Hej! Budú furt faulovať kokoti. Dobre, nedali ani gól.
Ešte tretia tretina? Ja, že dve? Počkajte, babi, iba Sanka takto položím fotrk, neho už nie je dobrá. Už ma bolí ruka do piči. Môžete spať. No. Miro, dobre si tam nahral. To je naši komentár. Ale nedopravím mi hat-trick Ačko. A čo budete hrať podľa? No, teraz. Ja si iba dve tretiny. Margulita si tam neži dve poté. To je neskutočné. Musíš ísť, poďme. Už som to nevolil. Čo? Mu to zrúdiť. Toto si Roman sem nedávaj. Ty koľko dve to natáčam. Jaj. Lebo nechcem 100 videí, nie je jedno v kúse. Ty už s tými rukami to sypaj. Ahoj. To už bolo dosť na chate. Ešte ma boli dve videá. Budem tam dávať 100 videí. A prečo má obmedzenie? Patka, ani ty sa preber. Sa mi zdá, že si nebol na sústredení. Šešerem strašné. Pomôž mi, pomôž! Matuška. Primár skóroval, primár. Píšo, ty si sa v kresle dobre vyspal, vyzerá to byť.
našim brankárom. A keď už nie, ale... Naplno, naplno, srdce naplno. Šesti, šesti! Peťo, na teba druhý faul. Pekne. 5-0, opäť náklad. Pozor, Tyria! Pojde,
Máme faul, či? Držal ti hokejku. Stršal, on mu držal hokejku. To čo bolo? Ale veď píď a vydržali hokejku. Podrž, podrž. Dobrá presilovka. Dobré, Larry. Tak ma je tu viac. Tak to hádam nie. Zabeš to, Šeň. Päť minút do konca. Dobre, Sršeň, pekne si vyhodil. Pozor, pred bránou. Dobrá, Larry, výborne, výborne. Pekne, Larry. Sršen, to bol zákrok. Do piči. Piati sme, piati sme. Poďte, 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 poďte.
Prvý zápas bol 5-0. Dozadu, dozadu! Dozadu! Dobrá! Pekne, pekne! Strčeň, chodí ho ťahnuť. Náš mu jebol, vieš. Už to dohrajme, minúta do konca. Víťo tam volá kapitánov Citrus. Aha. Dohrajme to už. Víťo, už minúta do konca. Dohrajme. Nevedia hrať, iba faulujú do piči celý zápas. Sršo, ukľudňuj to. Minúta do konca. Piď, ale Larry dneska zachytal. Presilovku mi a koniec zápasu, minúta do konca. Thank you.
Koniec, koniec, Miro. Pekne. 5-0, ďalší náklad. Dobre, dvakrát dostali na nulu. To nebolo tu potišku, ale... Lázníci, prišli lázníci, odišli. Bitka musela byť, ešte pláč nebol. Ale veď ako hrali tvrdo, veď faulovali celý zápas.